8 gramov citrulínu? Tak keď chceš mať žily ešte aj na penise. Dobre, chceš pivo? Chcem žily na penise. Timmy Turner, you been wishing for a burner. Keep letting right walking. Zdravíme vás. Zdravíme. Teraz sme v Anglicku. Kde presne, kamaráde? Welcome to League. This is League. Tu, kde bývame s Majkom. On je teraz v robote. On maká od rána. S ním budem neskôr. A teraz si ideme raňajky a ideme do mesta, ideme žiť. Respektíve nakúpiť jedlo, nie žiť, lebo nemáme podmienky na to. Ideme kúpiť jedlo, aby sme mohli žiť. Máte peniaze, čo? A ja ich idem teraz vyžrať. Nie všetci sme takí sypači ako oni. Shit! Ja som si chcel dať na raňajky nejaké ovocie, lebo dám si ovocie, ale dám si teraz protiak tento šitný, čo som včera šejkoval od polnoci. To je my protein, to je veľmi Dobre. Tak tu si zober od kradený z roboty. Kradený z roboty. Ale nikam, to tam nedá, lebo ma zábru. Vyhodia ťa z roboty. Dáme ti to ovocie, tak? Mohol by si mi tak spraviť, kámo, že by si mi dal ovocia a iba normálne na misku by si mi to nakrájal. Hej, to, že dám ti tam banány. Tak ale rob. Ty si taký otrok môj teraz. Tieto kohútiky. Ja by som si dal dneska možno nejaký tréning, taký domáci. Na koľko ideš ty do roboty? Na druhú. Na druhú? Jo. A Mišo kedy príde? Mišo príde tak o 2:30. Hodinu sám? Hej. Jo, dobre, zase zacvičím. Môže, všetko, tam ti tam prichystám, jednoručky tam máš. No počkaj, tam Všetko musím. máš tam aj bench. Pozrite sa na dedicated man. Dedicated man. Tak keď si kúpiš jednoručky aj na izbu, lebo the gym is life. The gym life. Dobre, počúvaj. Áno. Si kokot? Po druhé. Ja si idem teraz spraviť ten shake. My baby. Veľký si pán. Naranejkujeme sa a vidíme sa vonku. Ja budem meniť kamery, lebo s touto veľkou srkadlovkou nebudem lietať hore dole, takže zoberiem si. Zoberiem si takú meč. Tu v Anglicku som sa rozhodol porušiť všetky pravidlá intermittent fastingu, čiže dám si raňajky. Teraz som úplne bez glykogénu. Keď ideš to. 6 dní som nemal ani gram cukru. Dobre to pičovina. Mal som úplne 0 sachrov, že proste len zo zeleniny. Možno trošku kečupu na zeleninu. Takže nič tu nie je, ale asi zajtra už zadebem nejaké sachry, keď už som tu. Ale keďže som 2 týždne teraz v Anglicku, tak musím sa kontrolovať, aby som to neprehnal, hej? Takže tak. Ale predtým, než pôjdeme von... Čo ti jebe, to je jaká pecka? Ešte môžeš si dávať. Ináč, aby bolo jasné, toto je 54. To čo ste žrali? Tam je všetko, kámo. Vy keď sa aj vyserete na to dokupy dávate? Nie, tam sú všetko aj organické proste. Orgány? No a to otvorím. No veď otvorené, jaj. Preboha. Smrad je tu. Iba sem? Hej, vás to položím na hlavnú ulicu. Aha. Takto tu majú Angláni, že To sa na mi hlavnú páči. ulici. Toto je dobrý systém. Že nie je tu minus 20 stupňov ako v Prahe a nie je tu sneh, je tu len trošku dážď. Trošku dážď a krásne teplúčko. Turista. Ja som známy vlogger. But of course we can talk in British English. RJ Fitness! Svetla, zapni si svetla, teta. Nepotrebujem. Jak nepotrebujem? Ale kde je tu posielka? Vieš, na to, čo potrebujem, posielka. Kam ideme teraz vlastne? Už som aj zabudol. Ideme do Vilka. Hore a kúpime one. Ideme za Vilkom? Paste. Vilko! Isto sa tu nesmie nahrávať. Tu mám niečo pre teba. Už mám dosť tých turistických sračiek. Dobre, poďte, čo som kúpil. Normálne v LG, v tom šitnom obchode, predávajú USN sračky. USN je všade. USN je najlepšie predávajúca sa značka. Ty si najlepší predávajúci sa obchod. Naozaj, čo ty budeš vydať? Otrok si. Tomu ver, pozri, takto budem jesť. Aby ste vedeli, že bicák... No takto, proste takto máte ruku, že nič, hej. Ako nám začnem jesť. No? Kámo, to je úžasné, čo ti jebe. Máš mi dal kúpiť viac. Už vidím, ako dietujem. Stále tá istá otázka. Čo zoberiem do roboty? No, tvoríme to? Môžeš, ak chceš. Nemôžeš, dietuješ. To si mal povedať hneď. Normálne, že mozaika. Nie taký štýl, kámo.
Takže idem sa chystať do roboty, lebo niekto dneska musí zamakať. Mike už maká. Študent ťa nemusí. Čo bolo skôr, kura alebo vajce? Sardinky. Výborné. Takže ideme sa vám teraz vyjadriť k stravovaniu sa britskej národnosti. Srandujem, neviem, čo som ani k tomu povedal. A nech si daj cheesecake, nech ťa zaleje. Nie, už som zaliatý bez tak. Dobre, takže tuto skončíme. Ideme teraz trošku taký ten father-son bonding, akože bondáž. Zajtra pôjdeme cvičiť, to tiež uvidíš, zajtra pôjdeme cvičiť do Genetics. Do veľkého old school gymu, kamo, tešte sa. Old school. Uvidíte toto. I have to buy. Genetics, uvidíte Genetics. No, zajtra mám ruky, tak sa na to pripravte. Lebo ja už som pripravený. Uvidíš, ako majú vyzerať práve ruky chlapa. Najlepšie ruky na ČRSR. To je proste genetika. Najlepšie ruky. Toto nie akože, ale... Najlepšie ruky, najlepšie ruky. Najlepšie ruky. Mám ja. No ja si idem dať teraz hitko. No ináč Miško došiel. Ani neviete o tom, ale Miško došiel. Miško došiel. Damn. Z roboty. Dobre, ja si idem dať teraz hitko, lebo musím vám to ukázať, lebo nemôžem tajiť takéto dôležité veci, ale bohužiaľ som neodolal, tak som si dal trošku viac, než som mal. One scoop, no more. On si dáva kreatín do úst, ježiši. Ja si idem tiež niečo namiešať, aby som sa nakopol a už by som, aby som už mal niečo v sebe také, čo by mi zabránilo tomu, aby som si dal ešte viac čokolády. Teraz veľmi dobre na psychiku, ak idete cvičiť, tak radšej si dajte niečo, lebo to vás môže ísť. Aký som tmavý oproti tebe, úplne, že ja som imigrant a ty si že Brit. No poď, ja budem takto držať, ty iba syp. Čo ti poviem? No syp mi, ale hovor mi, čo mi tam sype, ja idem cvičiť. Vlastne nehovor mi, prekvap ma. Prekvapí ma to na nemocnici, keď budem ležať. Kreatín, Takto. 5 gramov. Glutamín? Na tréning potrebujem glutamín. Potrebuješ. To je esenciálna. Glutamín je najmenej potrebný doplnok výživy, ale na tom ho môžeš sypnúť. Skoro si netrafil, aj si keď si páči. A teraz? Vychuť pri workoutu. Damn. Pozrieme zloženie. 8 gramov citrulínu. Tak keď chceš mať žily ešte aj na penise. Dobre, chceš pri workout? Chcem žily na penise. Ale teraz budeme dávať iné veci. Maroško, dám sme dali dokonca kameru teraz a Maroško sa bude zastal a rozprával. Hej. Maroško je vloger. Dobre, tak ja si idem dať hitko. Uvidíte to hitko. To bude, vieš, aké, iba také zarýchlené 10 burpees dám, 4-krát skočím na švihadle a spadnem očinku a uvidíš. Ale na čo sa potom toľko dobre nasypeš? Tak to je základ. Základ dobre sa nasypa, tréning nie je podstatný. Tréning sa odvíja od toho, ako dobre sa nasypem. Domáci workout za 3, 2, 1. Dobre, stačilo. Dobre, poďme na to. To the south, move to the south, pick it up, get down, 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 move to the south, move to the south, pick it up, get down, down, move to the south, move to the south, pick it up, get down, down, move to the south, move to the south, pick it up, get down, down, move to the south, move to the south, pick it up, get down, move to the south, move to the south, pick it up, get down, move to the south, move to the south, pick it up, get down, move to the south, move to the south. Let me see it jump around. Ťažšie než to vyzerá. A za 1.08. Za 1.08 a ja som ešte nejedol. Čo som mal zatiaľ na jedení? Viečnú čokoládu. A teraz idem si variť normálne jedlo. Po hitku som ešte nič nejedol. A nemusíte sa báť, že keď náhodou si potrebujete, či nedáte, hlavne nie, keď si dáte predtým čokoládu. Nemusím sa báť, že teraz budem páliť svaly, lebo to len tak ľahko tých 500 kalórií som nevyskákal, takže. No a taktiež, preto som ešte nešiel hneď po tréningu jesť, pretože som musel kopírovať rôzne zábery s foťákov, taktiež som musel robiť jeden tréningový plán, jeden jedálniček som musel upravovať, čiže nestíhal som. Práca ako prvá, potom zábava, či to natáčanie, čiže teraz idem jesť, viete si predstaviť, aký som hladný.
vajíčka, 7 vajíčok za šunkou, dám si tomu ešte túto šunku, paradičomky a cottage cheese. No toto je moje prvé poriadne jedlo asi, alebo druhé a asi aj posledné. No takže toto je moje posledné jedlo. Neviem, či už budem dneska ešte nahrávať, ale asi nie, takže asi toto toto je posledný záver z dnešného dňa. Dneska už viac asi nebudem, toto všetko zjem a pôjdeme spať. A zajtra sa už začne deň, pôjdeme ráno makať do Genetics Gymu. Všetci traja pôjdeme, potom pôjdeme do mesta a tak ďalej, bude to zaujímavé. Ďakujem vám pekne za pozornosť, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like. RJ Fitness. Tak. A ja som strašne hladný a zároveň som v pohode, čiže ďakujem vám pekne ešte raz za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu, ďalšom vlogu, ďalšom novom videu od RJ Fitness. Serus! First time that I saw you didn't catch my eye.